Čaute kamoši. Ďakujem vám za neuveriteľných 96 odoberateľov. Veľmi si to cením, akože tie odobery. Dávajte like, odber, koment. Veľmi vám ďakujem. A mám na vás takú jednu otázku. Napíšem ju prosím dole do komentára. Poznáte seriál Chodí to na doma? Materinská láska? Poznáte tento seriál? Napíšte mi to dole do komentára. No, dnes ešte vyjde nejaké videjko, také shorts. Nechajte sa prekvapiť, lebo bude to také, uvidíme. Musím niečo natočiť, akože, no nie, natočiť, ale shorts, myslím. No a chcem dosiahnuť viac ako odbery. Čus.